Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako nainštalovať Minecraft módy pomocou CurseForge. Ako tu vidíme, mám tu Pixelmon, čo je vlastne Pokémon v Minecrafte, a tento aj mnoho ďalších modov si môžeš jednoducho nainštalovať. Ukážem ti ako na to. Najprv vyhľadáme CurseForge a potom klikneme na ich webovú stránku. Potom hore uvidíme Get CurseForge App. Klikneme na to a vyberieme si samostatnú verziu. Overwolf na to nepotrebuje. Klikneš na to. Potom sa objaví inštalačný súbor a nainštaluješ ho normálne ako každý iný program. Po nainštalovaní otvoríš program. U teba to na začiatku vyzerá takto. Je možné, že sa Minecraft spočiatku nezobrazí. Ak je to tak, klikni na plus a potom stlač vyhľadať hry v počítači alebo manuálne pridať hru. A potom to musíte ručne pridať sem. Ale takmer u všetkých by sa to malo nájsť automaticky, alebo keď kliknem na plus, zobrazí sa to tu. Klikneme na Minecraft a potom môžeme jednoducho vyhľadávať mody. V mojom prípade mám napríklad Pixelmon, takže hľadáme Pixelmon a tu nájdeme tento mod. Môžete tiež kliknúť na prehľadávať a zoradiť napríklad podľa popularity. A tu vidíme momentálne najpopulárnejšie mody. Vidíme tiež, že boli veľmi často sťahované a ak chcete nejaký mod, napríklad BetterMC, jednoducho ho nainštalujete, kliknete naň a počkáte, kým sa stiahne. Po stiahnutí jednoducho klikneme na prehrať. Toto spustí Minecraft a vidíme hore, že BetterMC je teraz vybraný, stačí kliknúť na hrať a vidíme, že sa ešte niečo pripravuje. A teraz sme v Minecraft. Ale všetko sa tu stále pripravuje, aby hra fungovala správne. Môže to chvíľu trvať. Keď prvýkrát spustíš Minecraft, pravdepodobne sa zobrazí správa, že mu máš najprv dôverovať. Stačí zaškrť políčko a potom kliknúť na hrať. A teraz čakáme. Ak sa ti zobrazí, že nemáš dostatok pamäte, vráti CurseForge, klikneme na nastavenia, potom Minecraft a scrollujeme dole k položke Allocated Memory. Tuto môžeme nastaviť pomocou tohto posúvača. Aby to fungovalo, musíš Minecraft reštartovať. Potom to vyzerá tak, stlačíme Proceed a potom môžeš normálne hrať. Ak ti toto video pomohlo, potešil by ma like a zatiaľ ahoj.